Ahojte, vítajte pri dnešnom videjku a dneska tu bude 46 typov, čo si uháčkovať. Začneme hračkami a kebyže sa pýtate, odkiaľ mám tie obrázky, tak sú z Pinterestu a snažil som sa vybrať také, čo sú reálne, že niekto ich uháčkoval, čo nie sú vytvorené umelou inteligenciou, ale niekedy to neviem rozoznať, takže ak tu nejaký takýto AI obrázok bude, tak prepáčte, ale buď som ho nevedel rozoznať, alebo som ho tam dal iba omylom. Ako prvých tu máme týchto hačkovaných mackov pú a sú v troch veľkostiach, taký malý, stredný a obrovský a myslím si, že to nie je ani tak ťažké uhačkovať, možno sú na YouTube nejaké návody, ak viete skratky po anglicky, tak určite nejaké nájdete a možno aj v slovenčine sa nájde, ale skôr v tej angličtine, ale keď už ste takže pokročili v tom hačkovaní, tak môžete aj vy sami si ten návod vymyslieť. Ďalej tu máme tohto hačkovaného koníka, ktorý je taký zlatúnky, peknúnky a myslím, že je aj ľahký na uhačkovanie. Samozrejme sú aj návody v češtine, aj v slovenčine na ňo, ale aj v angličtine. Takže určite na YouTube si môžete nájsť, že how to crochet horse alebo ako uhačkovať koníka, tak určite vám niečo vyjde. Ďalej tu máme túto krásnu pandu, ktorú si viete tiež ľahko uhačkovať. Určite na YouTube je nejaký návod na medvedíka, ale vy namiesto hnedej použijete bielu a šedú, ale taktiež si viete aj návod vymyslieť. Je to veľmi ľahké a myslím, že to zvládne každý. Ďalej tu máme toto srdiečko, ktoré by skôr sa hodilo do sekcii dekorácia, ale je to plišak, takže to dávam sem. Samozrejme, srdiečko je znova jednoduché uhačkovať, nájdete aj návody na YouTube, dám vám to sem a môžete kľudne aj uhačkovať menšie. Ja mám spravený návod na také malé srdiečko, takže ak chcete, tak mi to napíšte do komentárov a ja to môžem niekde zverejniť, v prípade dať na náš Vinted. Tento ďalší plišák, konkrétne tento sobík, mi príde skôr taký vianočný, ono to aj je vianočné, ale vyskočilo mi to na Pintereste a prišlo mi to zlaté, tak som si povedal, že to dám aj do tohto videa. Môžete to napríklad niekomu darovať na ďalší rok pod stromček alebo na narodeniny. Myslím, že sa tomu poteší. A návod na takého sobíka, no nie na takého konkrétne, ale na menšieho, má aj vyrobeno láskou na svojom YouTube kanáli, takže môžete sa ísť pozrieť. Inak všetky návody budú v popisku videa. Ak by ste chceli uhačkovať niečo aj pre novorodeniatka, tak môžete uhačkovať týchto drakov z Ako vycvičiť draka, ktorí sú vlastne mojkačíkmi a môžete spraviť ako je aj tú bezzubku a tú bielu. A teraz neviem, ako sa volá. Ďalej tu máme tohto zajačika, na ktorého návod v slovenčine som nevidel. Návod si môžete buď vymyslieť, alebo vám dám tu nejaký návod po anglicky, ak ho nájdem. Tuším, že som ho už niekde videl. Ak hľadáte tip aj pre mierne pokročilých, tak tento tip je pre nich ako stvorený. Na tieto mačičky som už videl aj návod od Vyrobeno láskou, tak vám ho tu hodím a určite bude aj nejaký v angličtine. Ďalej tu máme tieto postavečky z filmu V hlave 2 a návod neviem, či niekde nájdem, ale pokúsim sa aspoň v angličtine, pretože v slovenčine asi nebude, ale ak niekde nájdem v angličtine, ak sa mi to podarí pohrábať sa v YouTube a nájsť niekde ten návod, tak vám ho tu teraz niekde naľavo alebo napravo hodím. Tento obrázok neviem, či je reálny alebo AI, ale je to tento Stitch ako kuchár. Kto to vymyslel? To je tak dokonale, Stitch ako kuchár. Mám aj na to taký
návod, proste uhačkujete si styča podľa nejakého návodu a potom si už len z hlavy vymyslíte nejak na to oblečenie a na tú varešku a na tú čiapku, lebo návod neviem, či je na takého kuchára styča, ale tak myslím, že už takí, čo sú pokročili, takže si tú čiapku nejako aj ten vlastne kabát, alebo ako to povedať, aj tú varechu si budú vedieť vymyslieť aj takto z hlavy. Ale je to božské, ja si to skúsim uhačkovať. A ak nechceš o to prísť vidieť toho styča, keď ho uhačkujem, tak určite ma nezabudni sledovať na Instagrame, kde zdieľam pomaly všetky moje výrobky, čo uháčkujem. Keď som videl na tom Pintereste tohto zajačika, tak som si povedal, že to musím dať do tohto videa. To je tak roztomilé. Tak tu ho máte. Samozrejme vám tu dám aj nejaké návody. No a určite si ho uháčkujem. Ja ďakujem, že ste sledovali a určite sa pozrite aj na náš Vinted a aj naše sociálne siete, ktoré budete mať v popisku videa. No a ja myslím, že sekciu dekorácie môžeme nechať na ďalšie video. Tak, ahoj. A ak by ste našli návod na niečo, ktorý v tomto videu nebol spomenutý, tak mi to určite napíšte do komentárov.